pokúsim dohrať Minecraft, ale nebude to nič jednoduché. Každé 3 minúty si totiž to musím vybrať na jednu z dvoch možností. Podarí sa mi poraziť Ender Draka, alebo zomriem. Hrám to na hardcore obťažnosť. Stačí jedna jediná chyba a som mŕtva. Tak čo? Podarí sa mi to? Tak fajn ľudia. Ako prvé nechápem, prečo nemám svoj skin. A to je fakt divné. Veľmi divné, takže to skúsim do budúceho videa vyriešiť. A tu vidím vesničku a strom. Tam je studňa, to ma absolútne trápi. No, tento mod vlastne funguje tak, že každé 3 minúty sa mi ukáže taká tabulka a bude tam nejaká dobrá vlastnosť, ale bude tam aj nejaká zlá vlastnosť. A ja si z tých dvoch budem musieť vybrať. Takže no, bude to mať výhody, ale aj nevýhody. My to potom uvidíme túto, že čo máme, ale zatiaľ by som si spravila základ nástroje. Absolútne neviem, čo ma bude čakať. Ináč ľudia, už som sa rozhodla, videa budem vydávať každý druhý alebo tretí deň, podľa toho, jak mi to bude vychádzať. No a tak snad to bude dobré, no. Ináč ľudia, snažím sa dať 50 odberateľov do začiatku veľkých prázdnin školských, tak dajte odber, prosím. Máme na to 4 dní, dajte 50 odberateľov, zatiaľ ich máme 16. Čož je dosť ďaleko. Za 50 odberateľov chystám naozaj niečo fakt veľké, ale že fakt veľké. Takže prosím, dajte ten odber. Tu je lávové jazero, to by sa dalo využiť, akože no. To by sa naozaj dalo využiť. Tak, fajn. Tu máme iron. Takto to bude vyzerať. Takže, prvá možnosť je, použijeme enderperly, teda vajíčka ako enderperly. A druhé je, že môžeme jesť kožu. A teraz nevýhody k tomu prvému. Vlastne môžeme rýchlo ničiť blok. Počkaj, čo? Ja budeme strašne pomaly nižiť bloky. To je zlé. Ale z creeperov budú listia budú padať vlastne creepery. Trošku som to tu domotala, ale tak nevadí. Mňa zaujíma, jak to z tých listov bude vyzerať, to som fakt zvedavá. Akože vieme jesť kožu, ale to prvé som fakt dať nemohla. To by sme napríklad piesok ťažili, že niečo na úrovni tohto, čo by bolo strašné pre video. To nemôžem spraviť. Tak, fajn. To by sme mali, musíme šetriť tým drevom. Pretože no, to je blbé. Tak, fajn, takže no, najskôr si asi ideme vyťažiť balíky sena. Tak, fajn. Ľudia, zničila sa mi motika a máme 57 balíkov sena, čo si myslím, že mi 100% nebude stačiť. Takže ja si rýchlo vykraftím nejaké jedlo. No a myslím si, že každú chvíľu budeme mať ďalšiu možnosť. Tento Minecraft musíme dohrať fakt, že rýchlo, pretože ak ho nedohráme rýchlo, no tak bude tých zlých vecí viac a viac a nebude to možné dohrať, takže sa musíme ponáhľať. Máme 3 staky chleba. To je celkom dosť. Keď to bude fakt hlboko kameň. Ach jo, potrebujem kamenné nástroje. OK. Čakaj, kde je nejaký kameň? Ja chcem kameň. Čakaj. Tak, tuto. Ja to už máme nejaký ten kameň. Nemám dvere, nemám na drevo, takže no. Poď. Ne, ja musím rýchlo niečo vybrať. Spidery nebudú liesť na teba, alebo vlastne, ale vybuchneme teraz, alebo OK, ja musím toto dať, lebo ja som začala umierať, rýchlo. Môj bože, 2 srdiečka, tak to mohlo byť koniec. Som nejak alergická na kvetiny, čož absolútne neviem, čo znamená. Takže no, to je blbé, no. To je fakt blbé. Čakaj. To prečítam, čo mám za pozitívnu vlastnosť. Pozitívnu vlastnosť máme, ukazuje to tu. Čakaj, jablko dáme na blok. Získame nejaký pozitívny efekt každý čas, čo budeme niečo kopať, alebo niečo také tam bolo, ja to nechápem.
Uvidíme ľudia, uvidíme, jak to dopadne, jak to bude. Tak fajn, ja si idem získať kamenné nástroje a ozvem sa vám. Tak fajn ľudia, máme kamenné nástroje, no a myslím si, že to niekoho bude stať tak trošku život, no. OK ľudia, OK, poď. One, raz, dva, tri. OK, sme tu, guys, sme tu, máme to, takže fajn. Teraz, OK. Dostaneme veľmi dobré trady od villagerov, ale vlastne tie zajačiky na nás budú útočiť, alebo že budú nejaké krvilačné. A to druhé, môžeme získať mlieko z rôznych akože mobov, ale armor z nás bude padať, keď budeme skákať, no tak to nie, no tak to dám toto, to je lepšie. Tak, nie nejaký zajac, to budem chcieť otestovať hneď ako zabijem tohto Iron Golema. Tak, poď. Tak, ukáž sa. 5 ironov najväčšie nám mohol padnúť, nice ľudia, tak. Tak to si vykraftíme, rozhodne, treba bucket, hej. Potom by som si vykraftila štít. No tak štít si nevykraftím, lebo nemám drevo. Tak to je úplne super, úplne bomba, úplne, že idem z toho odpadnúť. Ale teraz villager by mali mať, tuším, nejaký dobré trady, takže kde je niekto, kto má niečo dobré? Ukážte sa. Ukáž napríklad ty, budeš mať niečo dobré? OK. Tak my možno budeme tradovať. Ukáž, kamo, ja idem spať. Dobrú noc, ľudia. Dobrú noc. Tak, mám vyspatý, posteľ si vezmem. Kamarátko, no a ty tu asi už ostaneš. Choď tam. OK, no tak. No, to sa nepodarilo. Tak, fajn. A tu horel nejaký les, sa mi stalo predtým. Takže tam bude asi niečo. No ja idem asi spraviť portál do Nedru. Tak, uvidíme, či ho naozaj viem robiť. Zatiaľ sa mi ani raz nepodarilo spraviť. Tak dúfam, že si nezalojem celé lávové jazero, pretože to by bolo fakt zlé. Vykopem túto položím takto. Myslím si, že takto by to malo ísť možno. Tak. Prečo? Počkaj. Prečo tam ide cobblestone? OK, no tak toto bude fakt ťažké spraviť. Tak, aha, teraz. Budeme mať extract knockback, ale teleportne ma to na high limit, čiže úplne vysoko, čož by som musel klačnúť, čož neviem, si chcem risknúť. Nebudeme dostať nejaké explózie, ale baby, zombie, na nás asi pôjde, to dám. Netreba mi dávať nejaký extra knockback. Jo, máme portál. Jo, my sme to zvládli. Úplne na jednotku. Jo, tak fajn. My teraz potrebujeme asi nájsť drevo. Jo, ísť nájsť drevo. Čože tu? Počkaj. Získam všetky achievementy, ale nejak dostanem lightness, keď budem na slnku, no tak to nie. Budem rýchle, ale moje... OK, no tak ja musím dať asi toto. Ukáž. Teraz rýchli, actually to nie je zlé, ale... Počkaj, no dobre, dobre. Neviem, čo sa úplne stalo, čo máme za nech výhodu, úplne to nechápem, ale to nevadí. Aha! Som na to zabudla, počkaj, nič mi nespraví tak. Yes. Takže je mi úplne jedno, že budem mať creeperov, mne to vôbec nevadí. Ja som alergická na kvetiny. Aha, ide po mne horda creeperov, ktorí mi nič nespravia, ale nepáči sa mi, že idú po mne. Super, z toho nemám vôbec radosť. Hej, creepery, mne nevadíte. Prečo mi žerete drevo? To sa mi nepáči. Hej! Vážne. Ale full damage dostanem. Hej, takže prosím, prestaňte.
Mne sa nepáči. Ok, ja sa musím doživovať. Ja sa musím naozaj doživovať. Tak. Lebo by sme to úplne prežili, no. Tak, fajn, toto dáme. Myslím si, že môžeme vykraftiť konečne štít. Creeper, poď si pekne po mne to vadiť úplne nebude. On mi odpadol craftiak table. Super, fakt ťa ľúbim, Creeper. Ne, znovu ne, prosím, znovu ne. Tak fajn, mám to. Počkaj, čo ma robia kvetiny? Aha, si kišnem. Hapči. OK. Už ma štvete. Už ma naozaj štvete. Dobre, ja odchádzam zase, dobre, ja už tam nejdem. Bam! Tak, fajn. No, už sa to tu začína hromadiť, ale že naozaj sa to tu začína hromadiť, takže ja asi fakt idem do toho nedru, no. Ideme do nedru bez veci. To nedopadne vôbec dobre, ale tak máme štít, máme, takže sme spokojní, sme. Takže ja potrebujem teraz niečo na flint, takže potrebujeme štierk. Jo, toto bude totálna katastrofa, toto video, to sa mi vôbec nedarí. Ja nejsom zase tak akože v dohraniu Minecraftu nie som zase úplný profík. Ale ak dáte 20 lajkov, tak si do budúceho videa možno niekoho pozvem, nejakého profíka na Minecraft, dohranie hry, no a môžeme si to zahrať akože s ním, ak by som to náhodou nedala, aby som zomrela. Počkaj. Neostane ti inventár, ale budeš dlho jesť meso. Môžem nejak, že nebudem dávať viacej, ale dostanem damage, keď budem stať na bloku, no tak to dať nemôžem, no tak inventory mi je fakt na nič, ale však dobre, no. Berem, nemám moc na výber, že by som, takže tak. Ja nemám na crafting table? A mám, ja už som sa zlakla, kámo. OK, dáme takto pecku, vypečeme si toto. Tam úplne dávať nemusel, ale to nevadí. Čo ja robím? Nie úplne však. Jo, máme to. Máme flint and steel. Tak, zapálime portál. Nice. No a ideme do nedru. Čož ma asi zabije, ale tak nejak to budem musieť prežiť všakže. Tak ideme na to. Ja sa vám nakúknem zatiaľ. Nič extra, ľudia. 100%. Ukáž. Mám že by sme mali najlepší spawn, ale není ani zas tak strašný ten spawn. Ukáž. OK. Ja počkaj, OK. Ne, ja fakt by som potreboval ten armor. Ja idem ešte si preskúmať púšť. Takže ja sa vám ozvem, keď niečo nájdem, alebo keď niečo naťažím. OK, ľudia, máme nejakú peknú kevku. Ideme tam. Si vykraftím takto pekne točky. Ale tu ja som sa zlakla, kámo. Môj bože. Skeleton. Ešte, že mám ten štít. Healovať, ja som mala stres, prepáčte, ja som nekomentovala. OK, teraz. Right click faster, že budeme jazdiť na prasiatka rýchlo, ale Enderman ma môže zobrať. Halo? Dostaneš všetky advance meny, ale ty budeš no dobre, toto musím, nechcem, aby ma Enderman pick-upol. Mám všetky achievementy, ľudia, vidíte, ja som už dohrala Minecraft, vidíte, ja už mám ten achievement. Ja už nemusím ani akože hrať, actually, ľudia. Aha, ďalšie achievementy idú. Už to ľudia skončilo, jej! Už to skončilo, ja neskončilo to, super, no. Ja cez to nič nepočujem, halo! No,
Ideme konečne ťažiť. Prečo mi nejde ťažiť? Tu mi ide. Ja v tme nemôžem ťažiť. Aha. Aha. No tak ale to je veľmi blbé, no. Tak to je dosť blbé. Môj bože, už sa to dáva trošinku do miest, čo úplne sa mi nepáči, no. Nemôžeme ťažiť v tme, no. Tak ani poklad bloku, nič nemôžeme v tme. Možno som si predsa... Aha. To je strašné toto. Ja neviem, ja musím rýchlo niečo vybrať. Ja som niečo proste vybral, ja neviem vôbec čo. Ja vôbec neviem čo, pretože po mne začal strieľať tento debilný skeleton. Ja nemôžem ťažiť, no super. To je strašné. Som možno mal mať na tom slnku brightness. OK, ľudia, ja si idem získať proste veci. OK? Ozvem sa, keď získam nejaké veci. OK, ľudia, už to všetko máme. Obuchni si, keď ti to pomôže. Máme 33 železa, čož nie je zle, takže myslím si, že keď si spravíme armor a tak, všetko čo budeme potrebovať, tak môžeme ísť do nedru. A dostaneme normálne, že do nedru, ja neverím. Môj bože. My sa tam naozaj dostaneme, ale ja som si práve minul všetko cobblestone, nemám na... No to je jedno. Tak si to užite. S Bohom. Idem na povrch. Strieľajte si kľudne, táto kejvka bola dosť veľká, takže to bolo dosť vecí. No a predpokladám, že o chvíľku bude určite ten takže ja sa vrátim zatiaľ do tej dediny. A tam musíme niečo vybrať. Hovorím ľudia, ak by ste chceli, že by som si niekoho pozval do videa alebo niečo, tak dajte 20 lajkov a ja to natočím s niekým ďalším. No, tak fajn. Ľudia, už sme v dedine a už sme pri našom portáli a tu máme piecku aj oni. Tu máme všetko, my už máme všetky achievementy, akože čiže ja už mám dohratý Minecraft, ale však dobre, no však ja problém nemám. OK ľudia, takže máme ďalšie Bold Durator, takže všetko čo mám v inventári sa mi oenchantuje, ale budem dlho nemôžem použiť crafting table, nemôžem craftiť. Čože strašne to nemôže dať, aj keď to by bolo strašne super, ale to je strašné. Get handle when touching cactus. Toto je tiež strašné, ale nemôžem proste, ja musím craftiť v crafting table. OK, musím dať klač. Aha, tak asi nič, no. Tak ja v cavekách. Neviem čo. Tak to čo sa stalo? Prosím? To bolo nejaké divné. One. Aha, tak to bol koniec ľudia. Super. Tak sme to nezvládli. Kvôli tomuto poslednému bodu. Buď by som nevedela craftiť, alebo by sa mi robili kejvky, no na tie kejvky sme zomreli. Ale bez craftenia by som nevedela dohrať, a keď možno, to bola šanca, že by som zomrela. No nič, ja dúfam, že vás toto video bavilo, mňa teda bavilo, takže dajte 20 lajkov a natočím toto znovu, akurát s niekým ďalším. Alebo dáme odvetu a pokúsim sa to nejak zvládnuť. No a dajte odber a like, nech máme tých 50 odberateľov do prázdnin. Čus!